Vaneska a tajomstvo štvorcového úsvitu, časť 3. Kryštáľové štíty. Príchod do mrazivej ríše. Keď sa modrý vír portálu rozplynul, Vaneska pocítila prudký náraz studeného vzduchu. Stála na úpätí obrovského pohoria, ktorého vrcholy boli také vysoké, že sa zdalo, ako by prepichovali samotnú oblohu. Všade vôkol bol biely prašan a stromy boli pokryté hrubou vrstvou ľadu, ktorá v slnku žiarila ako diamanty. Tieň, myslím, že budeme potrebovať niečo teplejšie, poznamenala Vaneska a z vlny, ktorú našla v lese, si rýchlo vyrobila hrubý plášť. Dedina snežných strážcov. Po niekoľkých hodinách chôdze objavili malú dedinku ukrytú v údolí. Domčeky boli postavené z iglu blokov a opracovaného dreva. Dedinčania tu však neboli obyčajní. Nosili modré habity a ich oči žiarili jemným bielym svetlom. Keď uvideli Vanesku a jej modrú iskru, všetci stíchli. Starosta dediny, starý mudrc s palicou z ľadového kremeňa, k nej pristúpil. Čakali sme na teba, strážkyňa, ale druhá brána nie je na zemi. Je v srdci mrazivej jaskyne, ktorú stráži mrazivý drak. Cesta do hlbín ľadu Vaneska sa nezľakla. Spolu s tieňom, ktorý teraz v snehu vyzeral ako malý čierny bod, vstúpili do jaskyne pod najvyšším štítom. Steny jaskyne boli z modrého ľadu, ktorý bol taký hladký, že sa v ňom Vaneska videla ako v zrkadle. Iskra na jej hrudi začala vibrovať. Zrazu sa z hlbín ozvalo hlboké zavrčanie. Nebol to však drak z mäsa a kostí, ale drak utvorený z čistého ľadu a mrazivých kryštálov. Súboj svetiel. Mrazivý drak neútočil ohňom, ale ľadovým dychom, ktorý okamžite menil všetko na bloky ľadu. Vaneska musela využiť svoju šikovnosť. Stavala rýchle barikády z kameňa, aby sa ochránila. Uvedomila si však, že drak nie je zlý, len chráni kryštáľové oko, druhý kľúč k bráne. Neprišla som ti ublížiť, vykríkla Vaneska a zdvihla nad hlavu svoju modrú iskru. Svetlo iskry bolo také teplé a čisté, že drak zrazu sklonil hlavu. Teplo iskry v ňom prebudilo spomienku na staré časy, kedy bol svet ešte v bezpečí. Druhý kľúč a hlas, hradu drak ustúpil a odhalil oltár, na ktorom ležalo kryštáľové oko. Keď sa ho Vaneska dotkla, v hlave začula tichý, spevavý hlas. Dve brány sú otvorené, tretia v hĺbke spí. Tam, kde láva s vodou tancuje, pravda sa vyjaví. Vaneska vedela, že druhá časť skúšky je hotová. Zem sa opäť zatriasla a priamo v jaskyni sa otvoril ďalší portál. Tentoraz oranžovo-červený. Smerom k ohnivej skúške Vaneska si pritiahla tieňa k sebe. Zima skončila, priateľu. Teraz ideme tam, kde je horúco. Posledný pohľad na zamrznutého draka, ktorým na rozlúčku kývol krídlon a Vaneska skočila do neznáma. Cítila, že lietajúci hrad je už takmer na dosah ruky, no vedela, že posledná brána v hlbokom podzemí bude najťažšia.